Zmenili sa znaky závislej práce. Daj si pozor. OK, tak to si prejdem s právnikom. Nedávno si spomínal, že sa zvýšila sankcia za nelegálnu prácu na 4 000 eur. Ja však spolupracujem so živnostníkmi, mňa sa to netýka však. OK, to je v poriadku. Daj si však pozor na závislú prácu. To je čo? V zákonníku práce sa zmenili znaky závislej práce. To znamená, je tam definované, čo závislá práca je. Ja si spomínam na prípad smrteľného pracovného úrazu živnostníka, kedy takisto zamestnávateľ si myslel, že mňa sa to netýka, veď bohužiaľ, ale bol to živnostník. Opak bol pravdou. Inšpektori práce preukázali, že sa jednalo o závislú prácu a tým pádom sa smrteľný pracovný úraz živnostníka zmenil na smrteľný pracovný úraz nelegálne zamestnaného zamestnanca. Čo je oveľa väčší problém. Aha, OK, tak to si musím prejsť s právnikom potom, že aby som to mal v poriadku.